Takže nazdar ľudia, moje meno je Tom T a vítam vás pri ďalšom case opening videu. Keďže tieto case opening videá, ktoré robím, sa vám celkom páčia, tak som sa rozhodol, že natočíme ďalšie, ale tentokrát na inakšej stránke ako je PV Pro, ale je to na stránke Drake Moon. Hneď na začiatok poviem, že toto video je sponzorované, nebudem sa proste za to nejak kryť. To, čo proste z tohto videa získam, potom budem využívať na giveaway a takisto aj využívam na tie giveaway, ktoré som robil do posia, takže hádam vám to nevadí. A takisto môžeme aspoň trošku zaexperimentovať, že či sa to tu fakt oplatí otvárať tie kejsky a že či môžete fakt získať z toho nejaký profit. Každopádne, keď už hovorím o tých giveawayoch, tak práve stránka Drake Moon, alebo viac menej Moon Wars, ktorá je ako keby podstránka Drake Moonu, robí giveaway o skiny ako StarTrak M4A4 Desolate Space, M9 Bionet Doppler, StarTrak M4A4 Asimov alebo StarTrak AVP Asimov. Takže celkom dosť, dokopy je v tomto price poole až $1500, čiže podľa mňa je to fakt dosť. To máte také Dragon Lorcofield testy ešte plus niečo k tomu. Takže podľa mňa je to fakt veľmi jednoduché, je to spravené cez stránku glim.io alebo jo, neviem ak sa to číta. Proste aj ja som už na tejto stránke robil giveaway a máte tu proste ako keby nejaké vstupy, ako sa zapojiť do tých giveaway a váhu toho, čo vlastne spravíte. Napríklad im môžete dať tweet na Twitteri, to získate 2 vstupy, alebo im dáte follow na ich oficiálnom Twitteri, to získate 10 vstupov. A takto môžete využiť vlastne až všetky, niektoré sa dajú možno opakovať a čím viac tých vstupov máte alebo vyplnených tých požiadaviek máte, tak tým väčšiu šancu máte, že práve vyhráte ten giveaway. Takže podľa mňa je to celkom zaujímavé, pokiaľ sa chceš do toho zapojiť, tak link máš samozrejme v popise. No a aby som nezabudol ešte predtým, ako si otvoríme nejaké casey, je tu takáto funkcia Affiliates, ktorú isto väčšina z vás pozná. Ide tu vlastne o to, že sem zadáte moje meno Tom T, použijete ten kód a získate 45 centov, čiže podľa mňa je to fakt veľmi užitočné a takisto mi tým fakt veľmi dosť pomôžete. Takže pokiaľ na tejto stránke nebudeš nejak veľmi hrať alebo sem teda nakoniec pôjdeš, tak prosím ťa použiť ten kód, fakt mi tým dosť pomôžeš. A samozrejme získaš tých 45 centov, ktoré ti môžu slúžiť na otvorenie nejaké kejsky. Takže pokiaľ máš záujem, tak takisto link máš v popise. No a ja myslím, že môžeme ísť na to, takže poďme si otvoriť nejaké kejsky. Ako vidíte, mám tu $400, takže uvidíme, čo nám z toho popadá. Ja myslím, že sme mohli začať trošku z hurta, takže na nejakú drahšiu by sme mohli ísť, a to je za $63 Sleeping Cat. Zaujímavé. To sa mi páči, že tie kejsky sú to tak čudne pomenované a také trošku nezvyčajné ako na iných stránkach. Takže toto máme vypísané, čo nám môže teoreticky z tej kejsky padnúť. A sú tu dokonca aj winning numbers, takže môžete si pozrieť, akú máte teda šancu na to, že vám padne niečo dobre napríklad, alebo akú máte šancu na to, že vám padne niečo zlé. Každopádne už nejdem obkecať, open this case, no poď. $63 použitých, takže hádam pájde niečo dobré. No, keďže sa to hupne ešte na ten M9 Bionet, tak fúha, no nič, tak try again I guess. OK, tak ešte raz to otvoríme a pokiaľ nepadne ani teraz nič, tak kašľame na to, ideme na nejakú inakšiu. A vyzerá to, že nie, toto stojí asi okolo 45 eur, nie? 52 dokonca. No tak nie je to zase až také zlé, ale není to profit, takže fuck it. A ideme na nejakú inakšiu. Takisto, čo je to celkom zaujímavé, je to, že si môžete vytvoriť vlastnú kejsku, čo je takisto funkcia, ktorú využíva väčšina stránok. A ja to teraz nejak nejdem riešiť, lebo by to zabralo strašne veľa času. Takže pokiaľ by si si chcel vytvoriť nejakú kejsku, tak vieš, kde to máš nájsť a vieš, ako si to teda spraviť. Toto je inak tá kejska, ktorú si môžete otvoriť aj vy, keď použijete ten môj referálko, takže skúsime do toho ísť a mohli by sme spraviť toto, že dáme 5 naraz a otvoríme ich 5 naraz, že čo nás z nich padne. Open this case. Tak poď. Fúha, normálne tam je ani grafika nestiahna, to potrebuješ aspoň 2 titány, kámo. No, nie je to zase až také zlé, toto nám padlo USP Torque za 55 centov, čo je viacej ako stala tá kejska. Toto nám padlo dokonca 5-7 Violet Demo, čiže to stojí zhruba rovnako ako to USP, čiže z dvoch sme v podstate profitovali a z dvoch skoro vôbec a z jedného sme spravili taký menší disprofit, takže celkom zaujímavé. No ako môžete vidieť, tak sa dá aj profitovať na tej kejske a samozrejme aj disprofitovať. Takže keď už budeš využívať práve môj referálko na tejto kejske, tak ti prajem veľa šťastia. Myslím, že môžeme otvoriť túto baby drake, toto vyzerá celkom zaujímavo. Otvoríme ich teda 10. Tu nám môžu padnúť celkom hovadiny, ako môžete vidieť, napríklad USP Cyrex, to nestojí veľa, alebo Water Elemental. Takisto flashback, to je hádam najhoršie, čo tejto kejske je. Takže uvidíme, čo nám padne. Každopádne otvoríme ich 5, dokopy je to $50, takže poď, open this case. No poď. To som zvedavý. Minule na tom PV Pro to padalo celkom slušne, ale teraz kámo, fúha. Fúha, tak to je moc zle asi, čo? Jediný profit sme spravili na AK-47 Frontside Misty a na týchto Wasted Land Rebeloch, ale to iba 40 centov, čiže
to je nič, ale na tom sme spravili masívny disprofit. Ako som vravel, tá M4A1 flashback stojí úplne za hovno. Takže to sme disprofitli teda parádne, takže fuck it I guess. A skúsime to otvoriť teda ešte raz. Open this case. Mohlo by nám padnúť fakt niečo dobré, napríklad nejaké... Tu ani nič nejaké extra dobré, nie je to USP Q Comfort môže stať nejak viacej ako normálne. Aquamarine Drainage by ešte mohlo teoreticky. ZAP AK-47, to neviem čo je. Ale zase sme spravili profit iba z Aquamarine Revengeu, z ostatných ani nie. Skúsime pozrieť fakt nejakú riadne drahu, ktorá tu je. Či sa nám ju podarí otvoriť. O, tu je za 249 dokonca, to je asi najdrahšie čo tu je, nie? 249. No a tu je Dragon Lorko, Owl, Medusa. Normálne idem predať tie itemy asi. Inventory. A predáme teda to Asimovko. A asi je toto kill confirmed. Máme 254, takže uvidíme, či nám to už bude stačiť, neviem koľko to stálo. 249, takže myslím, že nám to už stačí. No kamo, ale toto normálne, že celý rozpočet na jednu kejsku. To nie je sranda, takže pokiaľ mi padne nejaký Icarus fail. Ale v podstate najhoršie, čo mi môže padnúť, je asi niečo takéto. To môže stať nejakých 50 eur. Ale horšie sa mi zdá, že to asi nemôže byť. No každopádne poďme to vyskúšať. Open this case. Poď. Cutknife Gamma Doppler za 110. Fúha. No, tak to je trošku moc. To je disprofit 139 eur. Tak to sa mi veľmi nepáči. Inventory, dáme toto a tieto glocky dáme preč. Selneme to za 165, takže máme 170. A myslím, že by sme mohli otvoriť niečo také, čo je viac menej pravdepodobné, že otvoríte aj vy. Takže napríklad túto Mandling P za 5 dolárov, dokonca to je v zľave, čiže za 4,50. Otvoríme ich teda 5 a uvidíme, čo nám z nej môže padnúť. Toto sú vlastne veci, čo tam padajú. A je tu dokonca Karambit Tiger tu, čo je celkom zaujímavé, ale ten samozrejme nepadne, chápeš. Takže to je tam iba na okrasu. Keď už tam chceli dávať tých... what the fuck? Keď už tam chceli dávať tých 5 otváraní kiesiek naraz, tak to mohli spraviť aspoň trošku jemnejšie a nie také zasekané. 19,12 centov sme spravili na jednej kieske. To je celkom dobre, to je skoro štvornásobok toho, čo sme zaplatili, takže parádička. A na tomto sme nespravili nejaký veľký disprofit a na tom sme spravili veľký disprofit. Takže myslím, že toto je asi prvá kieska, na ktorej sme profitovali. Takže celkom fajn. OK, teraz poďme na tú drahšiu, tuto je Moondron. Za 20 dolárov stojí normálne, teraz je v zľave za 15. Takže otvoríme ich teda 5, samozrejme zase tu máme Dragon Lorko na okrasu. Nejaké knifey, ktoré sú tiež asi na okrasu. A tieto ostatné by nám teoreticky pri trošku šťastí mohli padnúť. A tieto ako Sunin Leo a Zap ako 47 sa dá disprofit. Takže uvidíme, čo nám padne. Open this case. Vieš si predstav, že by nám z takéto kiesky padlo Dragon Lorko? No mal by som asi dosť. No poď, to som zvedavý. Kábel zasekané, to je fajn, to sa normálne neoplatí takto otvárať. No, zase sme spravili profit na Baskille. Aj keď nie je veľký, na Golden Coil sme spravili tiež celkom profit. Na Sunin Leo masívny disprofit a na Zap AK-47 tiež masívny disprofit. Takže no, neviem, že či je teda to správne otvárať takto po 5, pretože asi viac menej logicky väčšia šanca, že ti padne nejaký disprofit ako profit, takže asi to budem otvárať iba po jednej. Otvoríme teda ešte túto Sleeping Cat, ktorou sme začali a uvidíme, čo nám padne z nej. Takže open this case. 63 dolárov stojí, takže hádam, to bude niečo parádne. Open this case. Ino nám padlo kill confirmed a M4 a 4 Asimovko, takže zase kill confirmed za 29. No, tak to je celkom nahovno, kámo. A otvoríme teda ešte poslednú. Myslím, že sme mohli otvoriť túto pacifying gag. Takže predám niečo, nech mám ešte aspoň na tú kejsku, takže inventory. A otvoríme teda ešte túto poslednú kejsku a uvidíme, čo nám padne z nej. Takže hádam, to nebude nejaký Neon Rider alebo túto Elite Build Abyss alebo Urban Hazard. No poď, open this case. Mali sme nejak masívne profitovať aspoň z jednej kiesky, tak by som sa celkom potešil. Frontside Misty. Tak to nie je zase až také zlé. Pokiaľ to je aspoň field minimal ver dokonca. Tak to je teda celkom paráda, z tohto sme spravili profit. Super. Takže celkom zaujímavé, no. Každopádne, ako ste mohli vidieť, je tu veľa kejsiek, rôzne kejsky s rôznymi dropami. Ako som povedal, je väčšia šanca, že tu viac menej prerobíte, ako to býva na viacerých takýchto case opening stránkach. Ako zarobíte, takže pokiaľ sem pôjdeš tým, že chceš otvoriť nejakú kejsku, tak ti radím spraviť to, že proste prídeš sem, depozitneš sem nejaké money, napríklad 10 dolárov, otvoríš kejsku za 10 dolárov, pokiaľ ti padne profit, tak to vybereš, pokiaľ ti padne disprofit, tak sa vykašľaš a vyskúšaš to zase, čo aj o mesiac. Pretože
kebyže spravíš to, že otvoríš za 10 eur, padne ti niečo za 12, to predáš, otvoríš zase ďalšie, tak pôjdeš nižšie, pôjdeš na 10, pôjdeš na 8, pôjdeš na 6, na 4 a nakoniec ti nezostane nič, hej. Takto tieto stránky fungujú, nechcem to nejak hejtiť túto stránku, táto stránka vyzerá celkom pôjde a stretol som sa už teda aj s inakšími, ktoré dávali totálne disprofity, táto ešte na tom celkom pohode. Takže pokiaľ máš teda chuť si otvoriť nejaké kejsky a vyskúšať si svoje šťastie, tak kľudne teda máš príležitosť. Každopádne, ako si mohol vidieť, tak táto stránka má winning number, čo je podľa mňa najväčšia istota pri týchto stránkach, že si môžeš teda odpozorovať, akú šancu máš na to, aby ti padlo to, čo chceš. Každopádne, pokiaľ sa ti toto video páčilo, budem fakt veľmi rád, keď zanecháš like, fakt ma tým dosť podporíš a takisto ma veľmi podporíš tým, keď pôjdeš na túto stránku a zadáš sem ten kód TOMT. Ja vám teda ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo a dúfam, že sa vidíme aj pri ďalšom. Či už pri takomto zotváraní kejsiek alebo nejakom inakšom. Moje meno je TOMT a ja sa s vami zatiaľ lúčim. Čaute.